Mnohí sme už možno zabudli, ako silným hráčom bol Garry Kasparov vo svojich najlepších rokoch. A dnes som si pripravil jednu doslova inštruktážnu partiu s famóznou myšlienkou a jej prevedením práve od Garryho Kasparova. Čauky mňauky, zdravím vás Myšik a vítam vás pri partii, ktorá sa odohrala v roku 1989. Bielý bol Jerome Pickett a čierny bol Garry Kasparov, len pre zaujímavosť, Garry Kasparov mal v tom čase ELO 2775 a Jerome Pickett 2540, veľmi silný hráči obidvaja, no ale Garry Kasparov už v tom čase bol majstrom sveta a bol úplnou hviezdou, asi ako v dnešných časoch Magnus Carlsen. No ale poďme sa pozrieť na partiu, ktorá sa vyvíjala v zásade v duchu teórii, ktorú aj dneska úplne v pohode poznáme. Ale čo sa stalo v tej partii je úplne fenomenálne a možno je to aj taká zaujímavá idea pre vás. Dobre, prišlo jazdec na C6, teda D5, napadol jazdca, jazdec uhol. No a v tejto celej takejto ako keby štruktúre je veľmi častým plánom, že biely sa pokúša o nejaký útok na dámskom krídle a čierny naopak sa pokúša neskôr o nejaký vlastne útok na kráľovskom krídle alebo nejaký taký prielom. Uvidíme, ako to vlastne bude celé prebiehať po jazdec E1, jazdec D7, strelec E3, F5, už vidíme také prvé ako keby náznaky, F3, F4, napadnutý strelec, strelec na F2. Zatiaľ v podstate môžeme povedať, že sme v nejakej hlbokej teórii, prišlo G5 a B4. Áno. V tejto chvíli teda vidíme jasné plány obidvoch strán, čierny teda možno niekedy chce zahrať H5, G4 a bieleho plán je jednoducho po B4 podporiť postup C5 s nejakým ďalším veža C1, jazdec B5, jazdec C7 a vlastne útoku na tom dámskom krídle aj vzhľadom na to, že sú tu vlastne obidvaja strelci takýmto spôsobom nastavení a oni inak veľmi dobre aj vlastne kryjú to kráľovské krídlo pred útokom. Prišlo jazdec na F6, prichádza C5, teda ten plán, o ktorom sme hovorili, jazdec na G6, čierny presúva figúry na kráľovské krídlo, CxD6, veža na C1, na voľný stĺpec, veža na F7 a prichádza A4. Dobre, do tejto chvíle v zásade všetko vyzerá ako keby zrozumiteľne, vidíme tu jasné kontúry vlastne toho čierneho, že tu vlastne ako keby chystá útok alebo zromažďuje figúry práve na tom kráľovskom krídle a naopak ten biely teda sa snaží nejakým spôsobom sa dostať na tom dámskom krídle k hre. Prišlo strelec na F8, A5, v podstate blokuje nejaké možné výpady alebo po A7 môže dokonca nabehnúť nejaké strelec na B6 a vyháňať odtiaľ dámu. Prišlo strelec na D7, teda aby v prípade či už jazdca alebo strelca mohol na tom B5 prípadne niečo vymeniť. No a prichádza jazdec na B5. On v podstate mohol skúsiť aj zahrať nejaké A6, lenže v podstate to by práve prišlo to B5 a vlastne dal by tomu bielemu hru, lebo vlastne tí pešiaci by sa vymenili, tým pádom by sa to zjednodušilo a zároveň ten útok by nejakým spôsobom pokračoval. Ale pozrite sa, čo vymyslel ten Garry Kasparov. Išlo teda jazdec na B5 a vyzerá to teda, že biely sa naozaj dostáva k nejakému útoku a prichádza G4. Bum. Dobre. Jazdec na C7. Teraz akože ten biely robí úplne prirodzené ťahy a snaží sa vlastne realizovať ten plán. Napadol vežu. Ale tým, že ten jazdec vlastne odišiel z pola C3, tak trošku ako keby prestalo byť chránené pole E4 alebo pešiak na E4. Preto aj G4 je veľmi nepríjemné, lebo ak by sme ho vyhodili, tak vlastne jazdec sa vie dostať veľmi rýchlo do centra a celú tú pozíciu pred tým bielým kráľom zrazu rozbiť. No, takže nepríjemné. A po jazde C7 Kasparov hraje G3. Akože fantastický ťah. Pozrite sa, je napadnutá väža. Ale teda on ako keby odpovedal napadnutím toho strelca a zároveň nejakého pešiaka. Ten čiernopolný strelec v podstate nemá kam ísť. No a samozrejme je tu možnosť, ukážeme si takú kooperatívnu variantu, že ak by zobral HxG3, môže prísť FxG3, strelec na G3, jazdec na H5, strelec H2, strelec na H6. Je napadnutá teda väža na C3, strelec na F4 a po strelec F4
jazdec na F4, jazdec na A8, prichádza dáma H4 a zrazu ten biely kráľ je úplne, úplne hotový a nevie sa vlastne vyhnúť nejakým matovým útokom. Toto bol samozrejme plán toho Kasparova, no ale v partii sa teraz stalo niečo iné. Preto on to nevyhodil, ale berie vežu na A8 a Kasparov teda stále nevyhadzuje, ale pripravuje úplne brutálny útok ťahom jazdec na H5. Král ustupuje, stále teda na tom G3 to nešlo vyhodiť z dôvodov, ktoré sme si ukázali, no a teraz už Kasparov ale BE na F2, bielý BE pešiaka. A stále ešte, akože nevidíme tie kontry toho útoku, ale už tu to Garrigue mal fantasticky premyslené. Ja keď som videl tú partiu, tak som skoro odpadol. Jazdec na G3 je taký typický motív v týchto pozíciách, lebo vlastne ak by sme to vyhodili, môžeme si zahrať HX G3, tak v podstate v tejto chvíli túto hrozí dáma H4 šach a potom dáma H2 mat. OK, takže toto on si nemôže samozrejme dovoliť zobrať, to len taká akože ilustračná vsúka. Ustúpil, lebo samozrejme mal šach kráľom na G1. Teraz zobrala dáma jazdca na A8. No a v podstate vyzerá to, že možno materiálne je to tak plus minus ako keby vyrovnané. A zahral bielý strelec na C4. OK. Je tu nejaká možno potenciálna budúca hrozba. Toho jazdca na G3 necháva stať. A otázka je, že akým spôsobom v tejto chvíli chce ten čierny hrať. Ak nepoznáte túto partiu, naozaj skúste si zastaviť teraz video a napísať prípadne do komentára alebo niekde si povedať, že aký plán by ste zvolili ako čierny. Nebudem vám klamať, sám som na to nedošiel, ale keď som to uvidel, tak samozrejme hneď mi to doťuklo. Je to famózny plán, ktorý vlastne Garrigue vymyslel a zahral A6. A6 je fantastický ťah, ale nie preto, že blokuje nejakým spôsobom pole B5, ale po dáma D3 zahral teraz krásny ďalší brilliant move a to je dáma na A7. A on si v podstate uvoľnil pole A7 pre dámu, ja to takto vyznačím, a to kvôli tomu, že biely už nemá čiernopoľného strelca. Všimnite si, že všetky vlastne čierne polia sú ako keby pod kontrolou toho čierneho a on vlastne práve tú dámu cez diagonálu A7 G1 zapája do hry, priamo dokonca teda s útokom na kráľa. Krásny prevod, krásna aktivizácia dámy. Ak teda trošku rozumiete šachom, tak toto vám musí vyslovene, že zaplesať srdce. No ale ešte to malo takú taktickú dohru. Pozrieme sa na to, prišlo B5. On vyhodil teda pešiakom na B5, strelec krát B5. No a opäť, pokiaľ máte radi taktiku, pauznite si video, skúste sa zamyslieť, že čo by ste teraz spravili. No a ak ste na to došli, tak vám gratulujem. Ak náhodou nie, nebude smutný, pretože to, takéto niečo dokáže vymysleť asi iba Garrigue alebo Magnus Carlsen. No a jednoducho zahral jazdec H1. Je to naozaj že nádherný ťah, nádherné zakončenie partie. Jednoducho je napadnutá tá väža dvakrát. A ak to vezme kráľom, tak jednoducho dáma vezme väžu a ten čierny má o figuru viacej. A ak by, ja neviem, zahral nejaké veža na C2, že si ju ako keby chce pokryť, tak kľudne vezmeme jazdec F2, veža F2 a v tejto chvíli v podstate ten čierny opäť vyhráva, lebo po nejakom napríklad môže aj strelec na E7 kľudne zahrať, ak by prišiel strelec na D7, tak jednoducho príde strelec H4. Opäť tá väža, tá väzba je tu úplne, že brutálne silná, všetko je napadnuté. Tá pozícia úplne, úplne kolabuje. To znamená, súper sa vzdal v pozícii konkrétne hneď po jazdec H1. Krásny záverečný motív, krásny záverečný ťah. Akože, kedy naposledy ako čierny ste stáli jazdcom na H1 v strednej hre a zároveň by sa vám súper vzdal. Je to niečo neuveriteľné pre mňa, veľmi nádherná partia a ja verím, že ste si ju užili rovnako ako ja. A nezabudnite dať subscribe alebo like tomuto videu, respektíve tomuto kanálu. A ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.